Máme problém s penziami. Ono začalo to tým, že sa v Európskej únii hovorilo o rozdieloch v odmeňovaní medzi ženami a mužmi. A napriek tomu, že 60 rokov platia rímske zmluvy, kde to odmeňovanie by malo byť za rovnakú prácu a prácu rovnakej hodnoty rovnaké, napriek tomu je stále v priemere 16% rozdiel a muži sú odmeňovaní vyššie. Každý zostal zarazený, keď vyšli výsledky Eurostatu a zistilo sa, že v rámci dôchodkov sú tieto rozdiely ešte vyššie. Že ženy, keď odchádzajú do dôchodku medzi 65. rokom a 74., je to počítané, toto obdobie, majú dôchodky o 40% nižšie ako muži. Dokonca sú krajiny od 13 do 20%, kde ženy nemajú žiaden nárok na dôchodok. A zaujímavé je možno tu povedať Slovensko, kde aj keď ten priemer je 40%, tak na Slovensku je to niečo cez 8%, čiže pomerne nízko. Platy máme 16% rozdiel, dôchodky máme len 8,4%. Ale je to možno preto, že na Slovensku tá zamestnanosť žien bola vždycky vyššia, aj tie, ktorým sa počíta ešte dôchodok z obdobia komunizmu. A ani tie rozdiely neboli v tých platoch až také veľké. A ďalšia vec je ešte to, že u nás počas obdobia materskej dovolenky ženy poberajú aj keď nižší príspevok, ale do odvodov do sociálnej poisťovne sa im proste mesačne odvádza asi polovica priemernej mzdy. Čiže aj toto robí ten rozdiel nižším. Ale keď budem hovoriť o Európskej únii, tak tých 40% je veľa. A Európsky parlament si uvedomuje, že celý dôchodkový systém je kompetencia národného štátu. A nechceme ani zasahovať do dôchodkových systémov členských štátov Európskej únie, ale v odporúčaniach si myslíme, že by mal byť nejaký európsky rámec, ktorý tým ženám zabezpečí dôstojnú starobu. Podľa môjho názoru ten najväčší problém je, že ženy počas materskej dovolenky, čo ťažko nazýva dovolenkou, alebo pri opatrovaní detí, pri opatrovaní starších ľudí z rodiny, čo väčšinou robia ženy, tak počas tohoto obdobia nemajú odvádzané príspevky do sociálneho poistenia. Toto obdobie sa im neráta do odpracovaných rokov. Obyčajne v staršom veku, keď doopatrujú svojich príbuzných, už veľmi ťažko nájdu prácu. Sú pre zamestnávateľov mladé ženy, matky menej lukratívne, menej atraktívne, pretože častejšie vynechávajú prácu, nie sú tak disponibilné ako muži. Kvôli tomu, že materským obdobím prerušia svoj kariérny rast, tak aj tie príjmy, ktoré dosahujú, sú oveľa nižšie ako muži. Ďalší faktor, ktorý tu hrá úlohu, je, že ženy nezastávajú vyššie funkcie v lukratívnych zamestnaniach, ako sú rôzne technológie v počítačových alebo iných technických odboroch alebo napríklad vo výskume. Ale rozhodne som presvedčená, že tá situácia by sa zlepšila, keby sme materstvo ohodnotili ako prácu a zarátali by sme ju do hrubého domáceho produktu a tým pádom by sa zvýšil aj dôchodok žien. Napríklad Taliansko, keď uvediem, tak tam obyčajne muži mali dobré príjmy, mali pomerne vysoký dôchodok a ženy zostávali počas celého svojho života ako kvázi domáce, starali sa o deti a potom už boli len v domácnosti. A tieto ženy, s ktorými viacerými organizáciami mám kontakty, s nimi spolupracujem, oni nemajú žiaden nárok na dôchodok. Čiže keď táto žena ovdovie
a nemá nárok na dôchodok svojho manžela, tak žije v podstate z veľmi, veľmi nízkeho mesačného príjmu. Ja verím, že táto správa, aj keď sú rôzne diskusie, tak prispeje k riešeniu tohoto problému.